Ahojte, zdravím vás všetkých u ďalšieho aktuálneho videa, tentokrát opäť s problematikou, alebo teda s témou Windows Update. Ak ste v posledných mesiacoch preinštalovali váš operačný systém a konkrétne na verziu Windows 7, zistili ste, že sú problémy nielen s inštalovaním, ale aj s vyhľadaním aktualizácií. Môžete proste vyhľadávať aktualizácie aj 3 hodiny a výsledok nulový. Žiadna aktualizácia nebude nájdená a Windows Update bude stále iba hľadať a hľadať aktualizácie. Mne to takto hľadalo, prosím pekne, 2 dní 48 hodín s nulovým efektom. Je tam nejaký problém a viac si povieme v tomto videu. Takže vítajte. Ešte raz vás naozaj všetkých vítam. Ako som už naznačil v úvode, táto problematika sa určite netýka iba mňa, mojich počítačov ľudí, ktorých poznám, ale pravdepodobne aj vašich, ak používate operačný systém Windows 7. Zhrniem to a poviem nejaké základné informácie, v čom spočíva jadro tohto problému a teda v čom to je, kde je ten háčik. Nevedno prečo Windows Update vo Windows 7 ja neviem, či zastavil alebo zrušil aktualizácie. Je veľká pravdepodobnosť, že tento problém máte aj vy. Ak máte nastavené automatické aktualizácie, pozrite sa, kedy boli nainštalované posledné aktualizácie. Lebo podľa mojich skúseností Windows Update na Windows 7 nefunguje už možno aj pol roka. V čom to je spôsobené? Pozeral som na internete a články s podobnou problematikou som nenašiel až tak presné, ale hlavne, ak sú, tak ich je málo. Sú to možno len konšpiračné teórie, ale v niektorých článkoch sa udáva, že Microsoft, teda firma, ktorá vlastní Windows, chce zlikvidovať program Windows 7, alebo teda operačný systém Windows 7 a chce, aby sa prešli na novšie verzie Windowsu, čiže Windows 8 alebo Windows 10. Nevedno z akých príčin sa rozhodli urobiť krok takým smerom, že zastavia aktualizácie na tento Windows. O tomto problému určite vedia a nie som ja jediný nejaký priekopník, ktorý to viem, ale pravdepodobne aj vy ste si to všimli, že vám nejdú robiť aktualizácie, aj keď ich máte zapnuté. Ukážem Windows Update. Mám zapnutý, zmeniť nastavenie, mám zapnuté aktualizácie. Ale aj tak mi počítač aktualizácie nevyhľadáva. A keď tam takto vyhľadávať manuálne, nepomôže to, ale bude vyhľadávať, ako som hovoril už na začiatku, kľudne aj 2 dni v kuse, bez nejakého úspechu. A poviete si, na čo Windows Update, netreba ho. No to som si myslel aj ja. Ale mal som jeden hardware k dispozícii, je to taký malý tabletík, čo sa pripojí k počítaču a vďaka nemu môžete kresliť a kreslíte teda v nejakom Photoshope alebo tak v nejakom programe. A nešlo mi nainštalovať, naozaj hodiny som nad tým rozmýšľal, čo tam môže byť. A nešlo mi to nainštalovať. Nakoniec som sa poradil s kamošom a teda vyházal tam samozrejme problém, že tam je chyba v Microsoft Visual C++ 2015, že tam nie je nainštalovaná v počítači. Lenže, no tak to som vedel aj ja sám od seba, že asi by som to mal tam doinštalovať. Lenže problém. Windows Update nefunguje a hlavne vám nejde doinštalovať žiadna aktualizácia manuálne. Môžete si skúsiť stiahnuť aktualizáciu a tú aktualizáciu nenainštalujete. Vtedy mi docvaklo, že niečo asi bude, nie že chybné s môjim počítačom, len aby som vás uviedol do správnej miery, nejde mi to na stolnom počítači, na notebooku, nejdu nám doma, nejdu kamarátom, proste nejdu aktualizácie na Windows 7. Hovorím, pravdepodobne máte tento problém aj vy.
Ak som to vyriešil, respektíve ako by som to vyriešil v tej situácii, keď máte proste nejaký hardware dokúpený, kúpený, požičaný, to je jedno, ale vám nepôjde, lebo on potrebuje danú aktualizáciu, napríklad Microsoft Visual C++ 2015, aby to rozbehlo ten hardware, ale bez toho to nerozbehnete. A nejde vám manuálne nainštalovať ten stiahnutý Microsoft Visual C++ 15. Tak, skamo sme došli na to ako. Musíte sa pozrieť, ak aj vy máte nejaký problém podobný a potrebujete dať nejakú aktualizáciu, že tam napríklad vypisuje, že vám chýba v počítači 1001 DLL. Čiže hoďte to normálne do Google a tam vypíše napríklad, chýba vám tam, hovorím, ten Microsoft Visual C++, alebo neviem čo všetko vám môže chýbať, nejaká knižnica. Musíte urobiť nasledovne, aby ste tam tú aktualizáciu dostali. Musíte si nájsť, v ktorej aktualizácii na Windows 7 sa nachádza daný balíček, ktorý chcete nainštalovať. Vymyslím si, je to číslo KB306590885. To nájdete na internete veľmi ľahko. A ten balíček si musíte stiahnuť, ale nepôjde vám ten balíček nainštalovať, kým nespravíte nasledovné. Vy môžete tú aktualizáciu stiahnuť ručne, ale mne nepôjde nainštalovať. Čo treba urobiť, je vypnúť aktualizácie, zrušiť tú aktualizáciu, čo sa vám robia, alebo zrušiť automatické aktualizácie, proste to zrušíte a nastavíte nikdy nevyhľadávať aktualizácie. Ja si zruším aj toto. Keď to urobíte, musíte reštartovať počítač. Po reštartovaní počítača, s tým, že máte stále vypnutý Windows Update automatické aktualizácie, vám už systém dovolí nainštalovať daný balík, vymyslím si to, je to KB3035605. A keď budete mať nainštalovaný, potom môžete nainštalovať aj Microsoft Visual, napríklad C++. Ešte taká menšia vsúka a ukážka. Toto točím až potom, čo som dotočil video, pár minút, možno 15-20, tak to ide strčím do videa. V každom prípade asi to, čo som hovoril, by sa mohol aj ukázať. Čiže tu mám stiahnutú tú aktualizáciu, čo som hovoril, KB, toto je konkrétne 2.9.9.9.2.2.6. Toto musíte nainštalovať ako prvé, potom teda čo vypnete aktualizácie, reštartujete počítač, nainštalujete toto, to úspešne nainštalujete a potom môžete nainštalovať Microsoft Visual C++, čo už teda nebude problém, C++ 15. Čiže není to problém, nebudem to robiť, mám to nainštalované, musel by som to odinštalovať, ale je to naozaj jednoduché. Keď viem, že Microsoft Visual C++ patrí pod aktualizáciu túto, stiahnem si túto aktualizáciu, nainštalujem ju, ale potom musím ešte manuálne nainštalovať tú knižnicu Microsoft Visual C++. Snaď pomohlo a dúfam, že to niekde vstrihnem do videa, že to bude úplne vyčnievať. Naozaj, aby ste otvorili nejaké Photoshopy alebo tak to potrebujete mať tento balíček nainštalovaný. Lenže Windows pravdepodobne, keď to je takto, chce zrušiť svoj najúspešnejší operačný systém Windows 7 a podľa mňa chce, aby sa prešlo na Windows 8 alebo 10, na ktorým má naozaj kontrolu a môže vyberať informácie alebo teda sledovať, čo sa vo vašom počítači deje a čo navštevujete. Môže si ukladať rôzne záznamy o vás, najnavštevovanejšie stránky a tak ďalej. A poviete si, že je to svinstvo. Je to svinstvo, ale oni sa obhajujú tým, že bojujú proti terorizmu, bojujú proti takým sračkám a tak ďalej. Ale v skutočnosti predávajú informácie vládám, respektíve nejakým korporáciám, alebo neviem, čo s tým robia, skrátka tie informácie o vás posúvajú. Čo môže viesť následovne, stiahujete torrenty, stiahujete nelegálne z úložto, z rôznych serverov, máte problém, lebo oni to vedia. Proste vo Windows 10 aj 8 máte nainštalované automaticky pri inštalácii systému Windows, máte nainštalovaný program, respektíve
programy, to sú automaticky nainštalované v systéme, ktoré vás detekujú, kde sa nachádzate na internete, koľko ste na počítači, koľko máte počítač v pohotovostnom režime, všetky tieto informácie. Mnohí, keď som už takéto video točil, mi písali, že to je blbosť. Máte Windows 10 úplne v pohode, sťahujem. Pozrite si články, tí, čo takto rozprávate, pozrite si proste fóra zahraničné. Pozrite si o tom, čo sa píše naozaj v časopisoch, ktoré sa mega rozumejú počítačom a uvidíte, že kus pravdy na tom je. A to, že vás nelapli, lebo sa im to neoplatí kvôli pár torrentom, neznamená, že vás nešpehujú. Predstavte si, že keď máte Windows 10 a začali ste páchať nejakú nelegálnu trestnú činnosť, tak vám za pár dní zaklopú na dvere. Ja nehovorím, že je v pohodičke páchať trestnú činnosť na iných operačných systémoch, ale oni sa tým bránia proste, že tým chcú zabrániť, keď vás takto špehujú. Respektíve, ale je to zasahovanie do súkromia. A to už, čo vy pozeráte na počítači, na internete, aké stránky navštevujete, je podľa mňa vaša osobná vec. A nikoho by nemalo zaujímať, z akého dôvodu, alebo prečo nejaké stránky navštevujete. Alebo čo inštalujete do počítača. Toto je prvá možnosť, čo som vám povedal, ako si teda nainštalovať tie aktualizácie. Treba si ťahnuť balíček normálne aktualizácií na Windows. Ako zistíte, ja vám môžem tu ukázať cez Windows Update, ako to vyzerá, aj keď ste pozerali, fúha, to sa mi nezrušilo. Musím ukončiť potom ten strom procesov. Zobraziť históriu aktualizácií. Žiadna, lebo proste to nejde. Aj keď som si nainštaloval ten Microsoft Visual C++ 15, tak mi to z nejakého dôvodu nechce ukazovať. Takže ideme takto odinštalovať programy. No poď. Toto nie, počkajte. Dobre, tu nie. Tu sú tie aktualizácie. No, napríklad toto je ten balíček. Samozrejme, mnohé som tu mal, ja mám taký Windows, kde mám už aké aktualizácie dané, kde som si podával aj ručne. Vymyslím si. Chcete nainštalovať to, hovorím, ako som hovoril už teda, Microsoft Visual C++ 15. Pozrite si napríklad, vymyslím si, že to je v aktualizácii KB 303 23 23. Vypnete aktualizácie, reštartujete komp, nainštalujete balíček a potom musíte manuálne nainštalovať to, čo teda chcete. Napríklad ten Microsoft Visual C++, aby vám to išlo. Je to proste svinstvo, neviem prečo to Microsoft takto urobil. Je to od nich dosť nefér. V každom prípade potrebujeme sa predávali nové Windowsy, chcú to, tak toto dopadá. Pozeral som na internete a to bude téma druhého videa. Dá sa to ešte obísť nejak inak, že reštartujete v registroch alebo niečo tam prepíšete vo Windows Update registroch. Ja sa vám na to pozriem a v ďalšom videu, ak sa to bude dať, tak natočím to video, ak na to prídem, ak to nebude strašne zložité a ukážeme si to. V každom prípade vďaka za zhľadnutie videa, ak sa video páčilo, budem strašne rád, ak ma podporíte odberom alebo poviete v mojom kanále ďalej. A do komentáru mi napíšte, či vy máte takýto problém s Windows Updateom. Predpokladám, že asi áno. Tí, čo máte ešte sedmičky, budem veľmi rád. A dúfam teda, že video pomohlo. Teším sa na vás u ďalšieho videa a majte sa. Dovidenia.